Teplý účes. Hairstylista, teplý hairstylist. Teplý kaderník, nie. Metrosexuál. Peťák. Teplý gel. Ogenený. Teplý krém. Teplý balzám, Teplý gel. Gel na vlasy. Teplé sušidlo. Vlasový gel. Ne. Počkej, Teplý gel. krém. Teplý vosk. Teplá depilácia. Neviem, čo to môže byť. Gelový teploš. Horúci. Teplý, no je teplý. Príťažlivý. Nahriatý vosk. Príťažlivý gej. Je to gej alebo gel? Gel, samoopalovací. Sprchovací gel. Sprchový. Kožný. Telový. Kožný. Príjemný gel. Hydratačný. Teplý, horúci. Studený. Nie studený. Ježiši. Krásne to ukazuje. Je ti teplo, hej? Je ti teplo, alebo... Chladivý gel. Počkej, zostaňme pri... Konská masť. Korega, fixačný gel korega. Ale má sílu korek. Fixačný gel korega, ne? Jedzte, píte, smejte sa s radosťou. Není to istka oľová, ale... No. Ste úplne inde. Dobre, je to gel nejaký, rozhodne. Je to A jasné, poďme, jasné, zostaňme pri tom Gel je druhé prvom. slovo. Gel je druhé slovo. Tak, no a teraz poďme na to prvé, vrhníme sa na to proste chalani. Je to horúce. Pálivý. No, nejaký taký teplý, no, taký príjemný, teplý. Rejvy! Nemôžete dávať takéto veci, že príťažlivý gel. Hej, ty proste už nedávaj marketingy a podobné pičo.